Dámy a páni, vítajte na okruhu Silverstone, kde bude odštartovaná druhá časť Slow Motion Cupu 2021. Na rad prichádza populárna britská značka Mini. Ako je už dobre známe, Slow Motion Cup sa skladá celkovo z troch častí. Svoju púť započal ešte vo februári tohto roku s vozidlami Renault Clio. Medzi pilotmi Virtual Racing Nation sa tešil mimoriadnej obľúbe. Jeho druhá časť bude orientovaná na britské ostrovy a Írsko, kde navštíví celkovo 8 destinácií. Na každej trati budú tradične odjazdené dvoje preteky. Formát víkendu zostáva rovnaký, poradie na štarte prvých pretekov určí 15-minútová kvalifikácia a poradie na štarte pretekov druhých určia preteky číslo 1. Najlepšia desiatka pilotov si medzi sebou rozdeli postupne 50, 45, 40 až 5 kg. Dedinka Silverstone sa považuje za kolísku motoršportu. Rovnomenná trať patrí k najstarším na svete a historicky bola svedkami mnohých pamätných okamihov. Súčasná konfigurácia meria 5891 metrov a má 18 zákrut. Prvé preteky ročníku sľubujú fantastické predstavenie najmä vďaka šírke trate a veľkému množstvu možností na predbiehanie. Veľká pozornosť bude upriamená opäť na Tomáša Procházku a Ondru Nygrina. Dvojica rivalov je aj pred štartom minikapu považovaná za veľkých favoritov. Za toho najväčšieho však môžeme označiť Lukáša Mateju. Lukáš sa v Clio Cupe zúčastnil 4 pretekov, dvakrát vyhral, raz skončil druhý a raz štvrtý. Ak sa ale pozrieme ďalej do histórie na roky 2015 a 2016, Mateja bol absolútnym dominátorom všetkých častí. Do širšieho okruhu favoritov môžeme zaradiť aj Tomáša Kuťku, Jaroslava Procházku alebo Davida Borovičku, no a zabúdať nesmieme ani na zahraničných pilotov. Silvino Rodriguez a Peter Vagapou sa budú chcieť určite pozrieť na miesta najvyššie. O ukázanie jedného meraného kola sa dnes postará Marek Petráš.